Ahojte, nachádzame sa pred uličkou Remesio a dnes si pozrieme, ako sa darí košickým remeselníkom. Veľa remeselníkov tu nezostalo a preto zaklopem na dvere miestnemu známemu kováčovi. Dobrý deň, prajem, pán Eperiši. Teší ma. Jozef Karabín, kandidát na primátora. Poďte ďalej, nech sa páči. Ďakujem. Ako ti môžem vládu pomôcť? Poď na chvíľočku so mnou, máme tu také hlúce železko v ohni. Tak, ďakujem. Tak by to malo byť aj na uličke Remesiel, pretože uličke Remesiel ako taká, by som povedal, upadla do zabudnutia. Žiadny primátor od doby Rudolfa Schustera tu ani nezavítal a neposunul túto uličku Remesiel dopredu. Máme tu také problémy charakteru takého, že nechodia nám tu ľudia, máme proste problém prežiť. Sú tu také veci, ktoré sa, napríklad táto kovácka dielňa alebo tento hámor, ktorý tu je, som zreštauroval prakticky za pomoci KSK-čky, nie za pomoci mesta, čiže to bol taký dosť veľký taká podpasovka. Čiže nezáujem, totálne nezáujem a ja som do toho musel nainvestovať ďalšie peniaze, ktoré boli nemalé. Čiže toto sú také veci, ktoré by sme potrebovali. Potrebujeme silnú propagáciu od mesta, aby tá ulička Remesiel mala ten šmrc. Čiže... Znovu zrodenie uličky Remesiel mám vo svojom voľnom programe. Budem rád, keď to takto bude a verím, že sa nám to spolu podarí. Ja verím, že áno. Aj v tomto prípade by malo platiť, že remeslo má zlaté dno a preto zviditeľním a podporím košických remeselníkov. Zrobme Košice, zasa fasa.